Milí priatelia, prajete si žiť vo svete, kde nemôžete vlastniť auto a kde vás namiesto mäsa budú nútiť jesť kobylky alebo nejaké červy? Pretože ja si toto rozhodne neprajem. Bohužiaľ, tieto choré nápady nie sú dielom nejakého Igora Matoviča, ale sú dielom o mnoho dôležitejších ľudí. Ľudí, ktorí vystupujú z pozícií globálnych elít a prichádzajú s takýmito návrhmi na obmedzenie súkromného vlastníctva a práv všetkých obyvateľov tejto planéty za účelom údajného znižovania produkcií emisí CO2. Ak vraj okamžite nezakročíme a neprestaneme jesť mäso, a neznížime produkciu mlieka, neprestaneme vlastniť autá v osobnom vlastníctve, dôjde ku katastrofe, planéta sa prehreje a nebude sa tu dať žiť. Medzi týchto globálnych hráčov presadzujúcich takúto chorú agendu nesporne patrí aj združenie C40. Určite ste o ňom ešte nikdy nepočuli, no napriek tomu tvoria mestá združené v sieti C40 viac ako 25% celosvetovej ekonomiky. Toto združenie zoskupuje primátorov najväčších miest na celom svete, ktorí sami seba prezentujú ako najväčších znečisťovateľov planéty. A keďže týmto ľuďom údajne záleží na tejto planéte, prichádzajú s nápadmi, návrhmi a riešeniami, ktoré máme aplikovať do svojich životov, aby sme teda zachránili klímu a zastavili hroziacu klimatickú zmenu. Hovoria napríklad o tom, že potrebujeme znížiť konzumáciu mäsa na osobu na 16 kg na rok. V prípade mliečnych výrobkov musíme znížiť konzumáciu na osobu na 90 kg na rok. To všetko sú však len tzv. Progresívne ciele. Tieto globálne elity si stanovujú aj tzv. Ambiciózne ciele, ktorými sa chvália priamo vo svojich brožúrkach, pekne graficky spracovaných infografikách a hovoria o tom, že ambicióznym cieľom bude úplné zastavenie konzumácie mäsa, teda 0 kg mäsa na osobu, ale zároveň aj 0 kg mlieka a mliečnych výrobkov. To znamená, že sa všetci máme v rámci ambicióznych cieľov pre údajnú záchranu planéty stať vegánmi. Nerobím si srandu, toto nie sú myšlienky nejakého alkoholika po 4. borovičke. Toto sú závery z rôznych konferencií od primátorov najväčších miest tejto planéty, ako New York, Londýn alebo Seoul. Títo ľudia zároveň otvorene hovoria, že potrebujeme radikálne znižovať počet aut v súkromnom vlastníctve. Vraj do roku 2030 tu môže byť maximálne 190 kusov osobných automobilov na 1000 obyvateľov. No to je však len progresívny cieľ. Podľa ambiciózneho cieľa tu má byť 0 automobilov v osobnom vlastníctve. Ako nám hovorilo Svetové ekonomické fórum, nebudeš vlastniť nič, ale budeš šťastný. Uisťujem vás ale, priatelia, že títo ľudia toho vlastniť budú mnoho aj naďalej. Títo ľudia budú tí, ktorí budú vlastníkmi veci, ktoré nám budú chcieť prenajímať. Pretože to je budúcnosť, ktorú nám prezentujú a projektujú. Máme pracovať, máme platiť, nemáme nič vlastniť, máme byť pod absolútnou názorovou, myšlienkovou, ekonomickou kontrolou a máme poslúchať. No a keď sa im znepáčime, tak nám jednoducho vypnú digitálnu kreditku alebo nejaký špeciálny digitálny COVID alebo neviem ešte aký pás a sme vybavení. Toto je normálna, oficiálna brožúra, z ktorej čerpám tieto informácie, ktorú môžete nájsť priamo na stránke tejto organizácie c40.org a sami sa presvedčiť, akí blázni a psychopati chcú riadiť tento svet. My v hnutí Republika máme na túto tému jasný názor. Budeme chrániť naše lesy, našu pôdu aj našu vodu, no nebudeme sa podieľať na týchto choromyselných ideologických konceptoch, ktoré už pripomínajú akési sektárske náboženstvo a nemajú nič spoločné s faktickou verziou reality. Odmietame, aby niekto diktoval našim občanom, čo smú alebo nesmú jesť, alebo dokonca koľko toho môžu zjesť. Odmietame, aby niekto zakazoval našim ľuďom vlastniť autá a preto sa nebudeme podieľať na týchto globalistických tendenciách a agendách, ale práve naopak. Postavíme sa tomu na odpor a budeme chrániť ústavné práva našich obyvateľov za každú cenu.